vám všetkým, ktorí ste sem prišli, aby ste privítali spoločne nový rok. Zaželali sme si všetko to najlepšie, veľa zdravia, šťastia, spokojnosti a lásky, lásky. To želám všetkým zvolenčanom aj návštevníkom mesta. Tak milí zvolenčania, želám vám krásny, šťastný, radosný nový rok. Nech sa nám darí v tomto krásnom meste. Super, takže to bol jeden z ďalších príhovorov. A ideme! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nový rok! Nech žije nový rok 2017.